Všetka sláva patrí Bohu, stvoriteľovi neba, zeme, pekla a všetkého medzi tým, mier a Božie požehnanie jeho prorokom a poslom správ. Pozdravujem a vítam vás v mojom ďalšom videu zo série Mylné predstavy o islame. Mylná predstava číslo 3. Islám utláča ženy. Mnoho ľudí si myslí, že ženy v islame sú nútené vstúpiť do života bez práv. Samozrejme to nie je učenie islamu. Pretože už viac ako pred 1400 rokmi dal islám ženám práva, ktoré zvyšok sveta začal rozpoznávať len v poslednom storočí. Sú to práva ako právo dediť, právo vlastniť nehnuteľnosť, právo na vzdelanie, alebo právo podieľania sa v spoločnosti. Teraz si niečo povieme o hidžabe, kuse oblečenia prikrývajúcu hlavu ženy a o samotnom prikrývaní celého tela. Niekomu sa môže zdať, že hidžab je symbolom utláčania. No skutočnosť je taká, že hidžab je symbolom dôstojnosti, skromnosti a viery. Len preto, že žena sa oblieka inak, ako trendy kážu, neznamená to, že je utláčaná, znamená to, že je posilnená žiť podľa jej hodnôt. Hidžab je hlavne znakom viery a oddanosti k Bohu. Zakladanie hidžabu nie je praktikou len žien v islame, ale rovnako aj v judaizme a v kresťanstve. Rozdiel je v tom, že v islame ženy verne nasledujú a riadia sa pravidlami nášho stvoriteľa. Kde v iných náboženstvách táto praktika pod nátlakom trendov a influencerov vybledla. Túto negatívnu zmenu v móde si môžeme všimnúť pri porovnaní fotiek našich starých rodičov. Pričom ženy zakrývajú svoju hlavu šatkou, čo je mimochodom aj súčasťou tradičného slovenského oblečenia. Dnešná generácia tieto tradície už nedodržiava a trendom sa stáva obliekať sa čoraz menej. Celé to uzavriem otázkou, je to islám, ktorý mení slovenské tradície? Dajte mi prosím vás vedieť v komentároch. Odo mňa na dnes všetko a ak Boh dá, tak sa vidíme pri mojom ďalšom videu.